Po roku? Kde sme? Po roku sme Dielka Mlyn pri Malom Dunaji a ideme sa zase splaviť z Hurbanovej vsi sem a bude nám to trvať 3 až 4 hodiny na kajaku a na pedalboarde. Super, čiže super. Malé kačičky. Po roku sme opäť na Malom Dunaji. Katuška si požičala sit on top kajak, lebo ona na pedalboarde nepôjde. No akurát, že ma prekvapilo, že je to dvojkajak, obrovský, aj veslo mám väčšie. A chvíľu mi trvalo, kým som pochopila princíp tejto sedačky, ale už je to fajn, už sa môžem oprieť dozadu, ale zaberajú brušné svaly. A je celkom rýchly prúd rieky, tak urobíme to asi celkom rýchlo, tú drahu. Modrá chata, sú mi trčať. Zaujímavejšia časť rieky sa tu zužuje. Za mnou je veľká výprava vodácka s detičkami. Zbadali sme prvých 2 rybárikov na našej plavbe. Sedel na tomto strome. Do konára som narazil. Jaj. No tak Jakubko sa štverá na pedalboard, lebo mal pád kvôli podvodnému konáru. Sa chystá svadba. Je tam aj štátny znak. Tu je celkom rýchly prúd rieky. Popri rieke ide cesta. Rieka robí veľkú zákrutu, preto je tu vlastne rýchly prúd. Musím sa s veslom trošku tu je krásna príroda, ale bobry sme ešte nevideli. Shark 2. Tam má napísané, Katka, že je Shark 2. Pritom podľa mňa je Shark 1. A koľko nám ešte ostáva? Nevieme, koľko je to kilometrov, ale prešli sme 8,5. Takže ostáva nám zvyšok. Pred chvíľočkou sme videli párik rybárikov, ako sa naháňali. Zaujímalo by ma, že či to bol samec a samička v zmysle párik, alebo či sú to dvaja mladí, nejakí šarvanci. Ornitológ, čo ty na to hovoríš? Takže už sme pod mostom, už to není veľa. Píšu, že
pod mlynom 1 kilometr. A nevšimol som si rybára, ale našťastie som mu neprišiel po nylóne. Celá kačacia rodina, ale nestihol som tasiť kameru. Takže... Ešte sú tu? Aha, ešte sú tu 2, 3. Vidíme, či sa odhodlajú k letu. Trošku si ovlažujem nohy. No to nejako dáva k brehu. Nechceš kamerku? Ako? Nechceš kamerku? Nie, som ešte nie. Širokouhlý objektív je to. Širokouhlý. Žila som sa. Tu je. Aj ho budeme vidieť. Tam si hryská. Ale... No, už melieme z posledného, ale už by sme sa mali pomaly blížiť k dielke mlynu. Tu nás predbieha kajak, ktorý je kanoe, ktoré... Ahoj! Naozaj prichádzame už. A ideme sa okúpať. Pozri, aká som ohorená. Aha. Trošku sa schladíme. Hej, jo!